Na strojírenskom veľtrhu 2025 v Brne sme predstavili niekoľko unikátnych technologických riešení. Jedným z nich je protipožiarna ochrana pomocou termickej radiometrie, pomocou kamier Mobotix. Funguje to nasledovne. Jakmile je detekovaný plameň v určitej zóne, vyšle kamera signál do protipožiarneho systému, ktorý nám automaticky hlasí poplach. Jednoduchým klikom si EPS-ku deaktivujem. Unikátnosť tohto riešenia je v tom, že je tam certifikácia EN5410, čo znamená, že ju oficiálne vieme pripojiť ako jediný výrobca aktuálne na trhu do elektronického protipožiarneho systému ako plamenný chránič. Ďalším unikátnym riešením je kamera iPro, ktorá dokáže v priamom prenose anonymizovať tvar, rozpoznávať ľudí, čo nám zase pomáha dodržiavať pravidlá GDPR, v tomto prípade pri nejakých verejných sektoroch alebo zamestnancoch, ktorí si nežiadajú, aby tvár bola vlastne nejakým spôsobom snímaná. Termálne kamery sa využívajú v rámci perimetrickej ochrany, ako tu môžeme vidieť. Klasické spektrum, termické spektrum, ten rozdiel je naozaj veľký. Dokážeme detekovať presnosť osoby na nejakých 150 metrov až 300 metrov podľa toho, akým spôsobom je nastavená kamera. Je to dôležité pri dlhých perimetroch, kedy potrebujeme snímať dôležitú hranicu, dajme tomu letiska alebo cezhraničné prieniky. Ďalším unikátnym riešením je detekcia úniku kvapaliny, kedy my dokážeme detekovať v priamom čase únik kvapaliny, dokážeme ju detekovať, či už je to rozlieta na zemi kvapalina, alebo kvapalina nejakým spôsobom odparuje z daného stroja. Tieto všetky technologické riešenia vám dokážeme predviesť aj v našich interných showroomoch, ktoré sa nachádzajú v Prahe a Bratislave a radi vás tam uvidíme v prípade toho, keby ste mali viaceré otázky. Ďakujem. Konica Minolta.